Vážení jarmočníci, tak naše želanie, aby počasie vydržalo, nevyšlo, nebolo vyslyšané. Nič sa nedeje, presúvame sa do kultúrneho domu, máte tam pripravené aj sedenie. Nech sa páči, poprosím vás, usaďte sa tam a tam budeme ďalej pokračovať aj s našim programom. Ak sa vyčasí, vrátime sa opäť do amfiteátra. Ďakujem za pochopenie.